V dávnych časoch, keď sa morské vlny zúrivo lámali o pobrežie, zrodilo sa územie plné dobrodružstva, intríg, mágie. Vítajte na Sword Coast, mieste, kde sa histórie miešajú s legendami, kde osudy hrdinov pretvárajú krajinu. Toto je príbeh divokého pobrežia, západného Faerunu, domova najväčších miest a najnebezpečnejších príšer. Geografia Sword Coast. Ako prvé si dnes rozoberieme geografiu tohto veľkého a veľmi zaujímavého územia. Sword Coast sa nachádza na planéte Toril. Planéta Toril, kedysi známa aj ako Aber Toril, je tretia planéta v sústave Realm Space. Okrem nej sa v tejto sústave nachádzajú planéty Anadia, Koliar, Karpri, Chandos, Glyph, Garden a Hkarta, ktoré všetky obiehajú veľké slnko v strede. Na planéte Toril sa nachádza niekoľko kontinentov a častí. Najviac známa časť je Faerun. Faerun sa taktiež skladá z niekoľkých častí, avšak najznámejšou je tzv. Sword Coast. Sword Coast sa rozprestiera od Icewind Daleu na severnom konci až po kupecký národ Amn na južnom konci. Toto pobrežie známe svojimi nehostinnými územiami a drsnými prírodnými podmienkami je miestom, kde sa stretávajú obrovské pohoria, nekonečné lesy a nebezpečné močiary s rozľahlými mestami a dedinami. Každý kút tohto kraja ukrýva niečo jedinečné. Od elfských lesov až po trpazličie bane, od neprebádaných podzemných tunelov až po ruiny dávno zabudnutých civilizácií. To bude presná vec, čo si v tejto sérii rozoberieme. Či už to budú skryté záhady alebo zaujímavosti, bude to jeden veľký starodávny príbeh krajín Faerun. História a vznik Sword Coast. Toril, svet, v ktorom sa nachádza aj Faerun, vznikol ako súčasť sústavy zvanej Realm Space. Podľa legendy ho vytvorili bohovia, ktorí formovali krajinu a naplňali ju životom. Pred miléniami bol Toril súčasťou väčšieho sveta, známeho ako Aber Toril, ktorý zahrňal Aber aj Toril ako jedno celistvé miesto. Počas katastrofickej udalosti, známej ako Splintering, sa však tieto svety oddelili. Aber sa stal domovom drakov a iných mocných bytostí, zatiaľ čo Toril zostal svetom smrteľníkov, mágie a bohov. Aber po rozdelení od Torilu existuje ako paralelný svet, ktorý je mimo dosahu bežného smrteľníka. Hoci sa nachádza v tom istom vesmíre ako Toril, je oddelený inou realitou a bol po dlhé veky skrytý pred obyvateľmi Torilu. Počas niektorých udalostí, ako bola Spell Plague, sa časti Aberu aj Torilu na krátky čas prepojili, čo spôsobilo chaos. Ale inak, Aber zostáva vzdialený a tajomný svet, domovom drakov a mocných titanov. Teraz ale naspäť k Sword Coast. História Sword Coast siaha do dávnych časov, kedy obrovské impéria ako Netharil i Lefarn dominovali týmto krajinám. Po ich páde sa mnohé územia zmenili na nebezpečné divočiny, plné ruín a stratených pokladov. Kým tieto ríše zanikli, ich odkaz zostal zachovaný v magických artefaktoch, ktoré doteraz lákajú hľadačov dobrodružstiev. Najväčšie mestá Sword Coast sa zrodili z potreby ľudí chrániť sa pred nebezpečenstvami vonkajšieho sveta. Waterdeep či Neverwinter alebo Baldur's Gate sú len niektoré z týchto mohutných pevností, ktoré sa stali centrami moci, obchodu a politických intríg. V 14. storočí sa Sword Coast otriaslo dvoma vojnami. Od Dragonspear, kde armády Waterdeepu a Baldur's Gate bojovali proti goblinom a démonom. Tieto vojny spôsobili masívne straty a vznik utečeneckej krízy v Baldur's Gate. Hlavné mesta a lokality Sword Coast. Najdôležitejšie mestá Sword Coast sú stĺpmi moci. Každé z nich s vlastnou kultúrou a históriou. Pozrime sa na 3 najvýznamnejšie z nich. Prvé je teda Waterdeep, známe aj ako mesto divov. Je nielen najväčšie, ale aj najbohatšie mesto pobrežia. Je centrom obchodu a mágie, kde sa miešajú záujmy šlachty, záujmy dobrodruhov a záujmy tajomných organizácií.
Pod jeho ulicami sa nachádza Undermountain, jedno z najväčších a najnebezpečnejších podzemí na svete, plné pascí, monštier a pokladov. Neverwinter, nazývané mesto nikdy nekončiacej zimy, je známe pre svoju krásu a tajomnú históriu. Kým nedávne udalosti mesto oslabilo, jeho obyvatelia sa nevzdávajú a s pomocou Lorda Dagulta Neverembera ho znova stávajú do svojej dávnej slávy. A napokon Baldur's Gate, mesto, ktoré sa stalo synonymom pre politickú intrigu, obchodné zisky a nebezpečné aliancie. Baldur's Gate je miestom, kde sa zbiehajú záujmy rôznych frakcií a kde sa rozhoduje o osude celého pobrežia. Život na Sword Coast. Život na Sword Coast je plný víziev. Obyvatelia tohto kraja, nech už sú to ľudia, trpazlíci, elfovia alebo tieflingovia, sa musia každý deň prispôsobovať neustálej hrozbe zvonku, či už ide o zlo, príšely alebo samotnú prírodu. Napriek tomu sa Sword Coast stalo domovom rôznorodej spoločnosti, kde sa stretávajú všetky možné rasy a kultúry. V mestách a dedinách nájdete všetko, od trpazlických kováčov až po elfských mágov, ale aj ľudských obchodníkov a rôznych dobrodruhov z každej časti sveta. Sword Coast je miestom, kde sa zrodili hrdinovia ako Drizzt Do'Urden a kde mocné cechy a frakcie neustále bojujú o vplyv. Bytosti a monštrá. Sword Coast je domovom rôznorodých bytostí a kultúr, ktoré spolu tvoria jedinečný ekosystém plný konfliktov, aliancií a hrdinských príbehov. Napriek nehostinným podmienkam pobrežia sa tu darí mnohým rasám, z ktorých každá má svoj vlastný spôsob života. Ľudia sú na Sword Coast jednou z dominantných rás, hoci ich prítomnosť je rozmanitá, niektorí z nich, ako napríklad legendárni námorníci, piráti či obchodníci, žijú na hraniciach a hľadajú slávu a bohatstvo na širom mori. Ich životy sú plné nebezpečenstiev, ale pre nich to znamená slobodu a dobrodružstvo. Na druhej strane rangery sú tými, ktorí chránia cestovateľov a osadníkov pred nebezpečenstvami prírody. Sú to skvelí stopári a znalci divočiny, ktorí vedia, ako prežiť v krutých podmienkach Sword Coast. Dobrodruhovia, ktorí majú šťastie dožiť sa dôchodku, sa často vracajú do týchto krajín, aby začali druhý život ako remeselníci alebo obchodníci. Nie je nič neobvyklé stretnúť v krčme bývalého hrdinu, ktorý teraz prevádzkuje malý obchod alebo vyrába zbrane pre nových dobrodruhov. Sword Coast je taktiež domom mnohých monštier a magických bytostí. Medzi najväčšie nebezpečenstva patria dráci, ktorí hľadkajú nad horskými pásmami, ako aj nebezpečné bytosti z podzemia, vrátane obrov, goblinov a neviditeľných stalkerov, ktorí číhajú v zabudnutých tuneloch. Lovci pokladov sú často varovaní pred nebezpečenstvami, ukrytými v dávnych ruinách a kryptách, kde nemrtví ochraňujú zakázané artefakty a zakliaté poklady. Niektoré rasy, ako napríklad elfovia, žijú v úzkom spojení s prírodou a nachádzajú útočisko v lesoch. Trpazlíci na druhej strane sú majstrami banskej činnosti a kovárstva a aj keď sú známe ich podzemné ríše, mnohí sa usadzajú v mestách Sword Coast, kde prosperujú ako remeselníci a stavitelia. Hry a knihy spojené so Sword Coast. Ako sme si už povedali, Sword Coast je jeden z najznámejších regiónov v celom svete Forgotten Realms a práve preto sa stal dejiskom mnohých ikonických dobrodružstiev, noviel a videoherných titulov. Pozrime sa na niektoré z najvýznamnejších diel, ktoré nám tento región ponúkol. D&D dobrodružstva. Sword Coast slúži ako kulisa pre viacero oficiálnych dobrodružstiev pre Dungeons & Dragons, ktoré sú populárne medzi hráčmi po celom svete. Medzi tie najznámejšie patrí Baldur's Gate Descent into Avernus. Toto dobrodružstvo začína priamo v ikonickom meste Baldur's Gate, jednom z najväčších a najznámejších miest Sword Coast. Hráči sa tu zapletú do epického príbehu plného pekelných síl a postupne sa dostávajú až do samotného Avernusu, prvej úrovne pekla, kde bojujú s démonmi a diablemi v brutálnom konflikte. Storm King's Thunder. Epické dobrodružstvo, ktoré vrhá hráčov priamo do konfliktu s obrami, ktorí ohrozujú sever Sword Coast. Hráči musia riešiť konflikty medzi rôznymi klánmi obrov, hľadať spôsoby, ako ich zmieriť a zároveň čeliť ničivým hrozbám, ktoré môžu roztrhať región na kusy. Out of the Abyss.
temné dobrodružstvo odohrávajúce sa v strašidelnom podzemnom svete Underdarku. Hráči tu musia bojovať s príšerami a zlom, ktoré ovládali tento nebezpečný svet, pričom sa snažia uniknúť z otroctva a zastaviť inváziu démonických síl, ktoré ohrozujú celý Sword Coast. Novely a literatúra. Sword Coast inšpirovalo aj viacero literárnych diel, ktoré rozširujú jeho mytológiu a prinášajú hráčom a čitateľom ešte hlbší pohľad na postavy a udalosti tohto sveta. Medzi najznámejšie romány patria The Legend of Drizzt od R. a Salvatore. Táto séria sleduje príbeh Drizta Dordunéna, temného elfa, ktorý opustil svoju zradnú rodnú krajinu v Underdark, aby hľadal nové začiatky na povrchu. Drizztové dobrodružstva vedú čitateľov do miest ako Luskan, Neverwinter či Waterdeep. War of the Spider Queen. Táto séria, pozostávajúca zo 6 kníh, sa zaoberá krízou v podzemnom meste Menzoberranzan, kde dravovia čelia hrozbe, keď ich bohyňa Lolth prestáva odpovedať na modlitby. Príbeh sleduje 4 hlavné postavy, kňazku dravov, ktorá sa snaží upevniť moc, a 4 dobrodruhov, ktorí musia prežiť v nehostinných podmienkach Underdarku. Ich dobrodružstvá sú plné intríg, bojov a nebezpečenstiev, čo prináša napínavý pohľad na svet dravov. Videohry. Sword Coast je taktiež veľmi populárnym prostredím pre množstvo videohier zasadených do sveta Forgotten Realms. Tieto hry umožňujú hráčom ponoriť sa do sveta D&D a zažiť o epické dobrodružstva z prvej ruky. Baldur's Gate, pravdepodobne najznámejšia videohra zasadená do Sword Coast, táto klasická RPG z roku 1998 sa stala legendou a uviedla hráčov do príbehu plných intríg, mágie, bitiek, ktoré sa odohrávajú priamo v srdci Sword Coast. Hráči môžu preskúmať Baldur's Gate, bohaté mesta, divočinu a stretnúť množstvo ikonických postav. Neverwinter Nights, ďalšie legendárne RPG, ktoré sa odohráva v meste Neverwinter. Hra umožňuje hráčom vytvárať vlastné dobrodružstva a objavovať bohatú mytológiu Sword Coast, pričom sa prepletajú cez spletité zápletky a bojujú proti silám temnoty. Icewind Dale. Tento titul preniesie hráčom na sever Sword Coast do ľadom pokrytých oblastí Icewind Dale, kde musia bojovať proti nebezpečným príšerom a prežiť v extrémnych podmienkach. Baldur's Gate 3 je najnovší prírastok do série, ktorý prináša moderné spracovanie klasickej RPG a zároveň udržiava hlboké spojenie s lore Sword Coast. Záver. Sword Coast je miestom nekonečných príležitostí, kde každý deň môže byť posledným, ale aj prvým krokom na ceste k nesmrteľnej sláve, čo čaká tých, ktorí sa odvážia prekročiť hranice bežného sveta a vkročiť na toto divoké pobrežie. Staňte sa súčasťou tohto dobrodružstva a objavte tajomstvá, ktoré Sword Coast skrýva. A toto už je teda na dnešné D&D video všetko. Znali sme si základy najznámejších destinácií sveta Dungeons & Dragons, ale nebojte sa, dopodrobna si to všetko vysvetlíme v budúcich videách. Veľmi by som ocenil like a odber, lebo tieto videá sú dosť ťažké na natočenie a strihanie, ale to už je na dnes všetko odo mňa. Let the dice be with you.